slovenskej televízie. Už sa musí snímať, keď počuje na jednotke. Na namiesto neho ide basgitarista, manažér, hudbatanky, muž s láskavým pohľadom, Juraj Topor, výborný kuchár, všetci kamaráti z tvrdej rokovej branže volajú Rebelička. Je to taký náš posťák. Vladimír Píper sa konečne dlho presadil na slovku svojej bohatej športy.
Predtým na svoju šancu čaká Pavel Topolský, si nekaj sprečuje na lavičke, aby bol dostatočne výbušný. Chcel ošetriť si, že až na taký zároveň, ale bola by to škoda. A veľká hádka na lavičke Rufusy nikomu sa nechce. Každý už má plné zuby. A úvodná načená hra Rufusy, na ktorú jeden z divákov povedal, že fantázia v pohybe sa postupne mení. Na niečo, čo ťažko popísať, ale trošku to pripomína také nejaké epileptické kroče. Marian Grek sa ide dole a Pavel Topolský Sinege má nové kopačky špeciálne na tento zápas. A ukážete, ako Topolský vyrovná ihrisko, pozrite sa. Atakuje, pýta si loptu, zrazuje ho plné ihrisko. Topolský dáva pokyny týmu tam, neho tu som ja. Pretože Pavel Topolský je veľmi právý tým, tak sa vytvára priestor pre Ivana Jakeša. Napríklad Nikola na okolene. Pekná obalovačka a Ivan Maliar, pozrite sa. Ten Parkinson už nezakryje, naozaj 81 rokov je viac ako dosť. Chcel primerať, hodil to do nároch, dole je Ďurko Topor, hore Rasto Sokola, Pavel Topolský má to úplné zuby. Ukazuje vretenko a Grek sa na to odpovedá, ja nežijem. Vladimír Kinder takisto bol na majstrovstvách sveta, boli povolení traja legionári, mali sme tam Pištu, Majsnera, prezývaný aj Puclík, Vlado Kinder a spomínaný Ďusko Šimon. Je naozaj veľmi nepríjemné, že domáca rozsvieskavačky neustále pozbudzujú domácich starých pánov, to sa nám prestáva páčiť. Baví, poďte sem, niečo tak ľudne cez stred ihriska, tam je priestoru. Takže Mufuza prehráva 3-1, nie sa čomu diviť. Vlado Kinder v obrane sa na všetko nestačí. Takže aj môj ročník, vidíme to tentokrát. Treba povedať, že Jan Žuročík je historicky najlepší strovcom Rufusy a to číslo je veľmi presne, dalo zhruba 80 gólov. Rufusa odhodala cirka 100 zápasov.